Kyrgyzstan. Objektívom Jana Kočíška z Čace, to je názov novej výstavy pútavých fotografií mladého fotografa. Vernisáž výstavy sa konala v piatok 16. januára v Dome kultúry. Kto je Jan Kočíšek? Jeho rodiskom i bydliskom sú Kysuce, kde skúma, mapuje a porovnáva so svetom náš krásny kraj. Momentálne je študentom prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave, odbor systematická biológia. Zaujíma ho hlavne entomológia, turistika, motorizmus a fotografia. Dobrodružnú cestu do Kyrgyzska absolvoval v roku 2014. Fotografovaniu sa venoval už počas štúdia na gymnáziu Jozefa Miloslava Hurbana v Čaci, kde podhalil svoje videnie reality na fotografickej súťaži Šepkanie objektívom 2010. Fotím od roku 2008 so zrkadlovkami, predtým som skúšal trošku aj na film fotiť, prípadne s Olympusom takým kompaktom a potom od 2008 už zrkadlovky. Aké fotografie sa venujete? Fotím prírodu hlavne teda. Tie zvieratá ma teda najviac berú a plus krajiny. Rád fotím východ, západ slnka a podobne. Prečo Kyrgyzsko? Bola to prvá krajina v Ázii, ktorú sme so Stanislavom Škorupom navštívili. A Kyrgyzsko, pretože bol to taký náš sen ísť niekde trošku ďalej, ako len túto Balkán alebo Alpy a podobne. Takže chceli sme vidieť čosi viac. Čo vás tam zaujalo? V Kyrgyzsku sú v prvom rade veľmi dobrí ľudia, veľmi priateľskí. A je tam dosť veľa aj z ruskej národnosti, ty by som povedal, že sú ešte pohostinnejší, tí vás hneď pozvú aj na jedlo a na pitie, takže myslím si, že ľudia sú tam úplne fantastickí. Čo máte v pláne, nejakú cestu do budúcna? Máme v pláne, ale nebudeme zatiaľ prezradzať, ale mala by to byť tiež Ázia. Spoločníkom fotografa na potulkách svetom je Stanislav Škrupán. S Jankom chodíme na turistiku po Slovensku, boli sme na Balkáne a tak rôzne a proste vybrali sme si Áziu, lebo je prima parťák, má výdrž a je v pohode, nestresuje. Výstavu Kyrgyzstan objektívom Jana Kočíška z Čace môžete zhliadnuť vo výstavných priestoroch Domu kultúry v Čaci do 9. februára. Vstup zdarma.